Možno poznáš to, že by si chcela mať krásne, šťavnaté, hydratované, plné pery, ale ako náhle si dáš ten krásny lesk, ktorý tak úžasne vyzerá na fotke alebo na videu, tak ty sa v ňom cítiš hrozne. To nepríjemné, potrebuješ si to dať dole, lepí sa to. Ukážem ti 12 leskov, v ktorých budeš mať ale úžasný pocit a vyberieme lesk na každú príležitosť. No a super trik je v tom, že si môžeš vybrať lesklú variantu, alebo po odsati obrúskom ti zostávajú pery hebké, hydratované vďaka zloženiu týchto leskov, kde je jojobový olej a bambucké maslo. Štartujeme perleťovým krásnym leskom, ktorý robí šťavnaté, nádherné, plné pery. Sheer Illusion, ktorý sa hodí absolútne každej žene. Ak máte naopak rádi výraznejšie lesky bez trblietok a perlete, tak ideálny je tento lesk Evening Berry, ktorý má nádherný fialový vzhľad. A nasleduje Unique Mauve, najuniverzálnejší a pre mňa aj najpredávanejší lesk, pretože ich pristane naozaj každej žene a robí pery prirodzené, šťavnaté, vyberajú si ho veľmi často aj nevesty, je proste krásny. Ak máte tmavé pery alebo chcete naozaj len jemný odlesk, akoby slnkom poboskané pery, tak je to tento odtieň Beach Bronze. Pre jeho neutrálnosť pristane naozaj každému. Toto je odvážnejší, výraznejší lesk, ale je nádherný. A ja si ho predstavím hlavne k letným šatám, alebo na večeru, do divadla, kdekoľvek, kde chceme mať žiarivé pery. Jeho meno je Pink Fusion. Nude Blush patrí medzi neutrálne lesky, ktoré môžete mať na každý deň na zvýraznenie prirodzeného odtieňu pier a absolútne prirodzeného vzhľadu. Šťavnaté, zdravé pery, pokiaľ máte aj popraskané pery a neznášate farbu na perách, tak Nude Blush bude pre vás. Berry Delight je odvážny, výrazný lesk a pokiaľ aj nemáte najbelšie zuby, tak tento lesk vám bude robiť pekný efekt bielých zubov. Najmodernejšia farba tohto roka, taká cappuccino, Tawny Nude, je lesk, ktorý pristane aj ryšavkám, alebo ak sa vám páči to hnedé líčenie. Nežný dievčenský lesk, ktorý za mňa je až takej cukrikovej farby a pripomína mi leto, sviežosť, nežnosť, čistotu, tak to je Pink Ballerina. Ako by to bolo, keby sme nezakončili tieto lesky nádherným ikonickým leskom, červeným, aj tak sa volá Iconic Red, ktorý je pre ženy, ktoré sa neboja byť výrazné. Všetky lesky nájdete u mňa.